robíš, Zuzana? Čo to počítaš? Prezerám si kalendár. Vieš, že o mesiac bude koniec semestra. Potom máme skúšky a konečne voľno. Čo zvykneš robiť cez prázdniny? Cez prázdniny veľa cestujem. A ty? Dlho spím, môžem sa kúpať, opaľovať. Mám rada turistiku, chcem ísť niekam do hôr. Na ako dlho? Na víkend alebo na týždeň? Možno na 2 týždne. V júli vtedy je krásne teplé počasie. Kedy sa začína nový ročník na vysokej škole? V októbri. Celé to si chcem nájsť aj nejakú brigádu. To v Bratislave alebo niekde blízko si určite niečo nájdem. Čo robíš, Zuzana? Čo to počítaš? Prezerám si kalendár. Vieš, že o mesiac bude koniec semestra. Potom máme skúšky a konečne voľno. Čo zvykneš robiť cez prázdniny? Cez prázdniny veľa cestujem. A ty? Dlho spím, môžem sa kúpať, opaľovať. Mám rada turistiku, chcem ísť niekam do hôr. Na ako dlho? Na víkend alebo na týždeň? Možno na 2 týždne. V júli vtedy je krásne teplé počasie. Kedy sa začína nový ročník na vysokej škole? V októbri. Celé to si chcem nájsť aj nejakú brigádu. To v Bratislave alebo niekde blízko si určite niečo nájdem. Čo robíš, Zuzana? Čo to počítaš? Prezerám si kalendár. Vieš, že o mesiac bude koniec semestra. Potom máme skúšky a konečne voľno. Čo zvykneš robiť cez prázdniny? Cez prázdniny veľa cestujem. A ty? Dlho spím, môžem sa kúpať, opaľovať. Mám rada turistiku, chcem ísť niekam do hôr. Na ako dlho? Na víkend alebo na týždeň? Možno na 2 týždne. V júli vtedy je krásne teplé počasie. Kedy sa začína nový ročník na vysokej škole? V októbri. Celé to si chcem nájsť aj nejakú brigádu. To v Bratislave alebo niekde blízko si určite niečo nájdem. Čo robíš, Zuzana? Čo to počítaš? Prezerám si kalendár. Vieš, že o mesiac bude koniec semestra. Potom máme skúšky a konečne voľno. Čo zvykneš robiť cez prázdniny? Cez prázdniny veľa cestujem. A ty? Dlho spím, môžem sa kúpať, opaľovať. Mám rada turistiku, chcem ísť niekam do hôr. Na ako dlho? Na víkend alebo na týždeň? Možno na 2 týždne. V júli vtedy je krásne teplé počasie. Kedy sa začína nový ročník na vysokej škole? V októbri. Celé to si chcem nájsť aj nejakú brigádu. To v Bratislave alebo niekde blízko si určite niečo nájdem.